Rok 2024 začal na akciových trhoch celkom úspešne. Index S&P 500 rastie na hodnote takmer 5% a moje akciové portfólio je len za prvé 2 mesiace tohto roka hore o 14%. Akcie teda stále prerážajú nové a nové maximá a na trhoch teda vládne optimizmus. Každopádne tu by som rád spomenul jeden citát Warrena Buffetta, ktorý by nás mohol trošku krotiť. Warren Buffett povedal, že je múdre pre investorov to be fearful when others are greedy and to be greedy only when others are fearful. V preklade majte strach, keď ostatní sú chamtiví a buďte chamtiví vtedy, keď ostatní majú strach. Keď sa pozrieme na ručičku ukazovateľa strachu a chamtivosti, tak tá je momentálne v zóne extrémnej chamtivosti. Čo nám teda aktuálne Warren Buffett radí je to, že keď sú teraz všetci extrémne chamtiví, tak máme byť so svojimi investíciami opatrní a máme sa báť. Ja osobne túto radu dodržiavam, momentálne som pri investovaní naozaj veľmi opatrný, avšak aj tak stále hľadám na akciových trhoch príležitosti, kde by som vedel zainvestovať aj v súčasnosti. Od začiatku roka som našiel dve spoločnosti, do ktorých som aj zainvestoval a v dnešnom videu sa na tieto spoločnosti spolu pozrieme. Ak ma chcete podporiť, aby sa toto video dostalo k viacerým ľuďom, tak môžete spraviť tak, že zničíte dole pod videom tlačítko lajku. Budem vám za to naozaj vďačný. Ako som hovoril pred zhruba 2 mesiacmi vo videu, že budem nakupovať spoločnosť LVMH na cene okolo 650 eur na akciu, tak presne som aj spravil. LVMH som nakúpil na cene 646 eur na akciu, čo vyzerá, že bolo aj nejaké to dno, na ktorom sa akcia obchodovala. Od môjho nákupu prešiel asi mesiac a ja som na tejto akcii v pluse 27%, čiže dá sa povedať, že to nebola úplne zlá investícia. Keď sa pozrieme na to, že prečo som kupoval práve túto spoločnosť, tak je to z viacerých dôvodov. Samozrejme hlavný dôvod je ten, že to je fantastický biznis, ktorý má obrovskú konkurenčnú výhodu a ktorý zarába miliardy eur ročne. To ale, že to je fantastický biznis, tak nemôže byť jediný dôvod, prečo nakupovať spoločnosť. Pretože keby mám kupovať každý skvelý biznis, tak to by som mal v portfóliu naozaj stovky spoločností. Druhý dôvod, prečo som nakupoval tento biznis, bola cena, pretože LVMH sa podľa viacerých pomerových ukazovateľov predávalo na podpriemernej valuácii. Napríklad, čo sa týka toho najpoužívanejšieho pomeru price to earnings, tak spoločnosť v čase, keď som ju nakupoval, sa predávala na najnižšej hodnote od roku 2016, pričom nemám pocit, že by firma začala nejako stagnovať, že by si zaslúžila takéto nižšie hodnotenie. Ja som teda túto situáciu využil, nakúpil som skvelý biznis za super cenu a toto je presne to, čo by sme sa mali pri investovaní snažiť. Samozrejme rád by som dokúpil ďalšie akcie tejto spoločnosti, ale na momentálnej cene mi príde už táto spoločnosť aktuálne férovo ocenená, čiže momentálne už prikupovať nebudem. Ďalšia spoločnosť, ktorú som nakupoval a na ktorú sa dnes pozrieme, je firma Celsius. Spoločnosť Celsius predáva energetické nápoje a keď sa povedia energetické nápoje, tak asi každému napadnú dve mená, ktoré dominujú tomuto segmentu, a to je Red Bull a Monster. V posledné obdobie však čoraz viac berie podiel na trhu týmto značkám práve Celsius a dokonca na Amazone už je Celsius najpredávanejší energetický nápoj. Keď sa pozrieme na to, že čím je táto spoločnosť zaujímavá, respektíve čím sa odlišuje od svojej konkurencie, tak je to to, že podľa firmy sú energetické nápoje od Celsiusu zdravšie ako od konkurencie. Nápoje od Celsiusu totiž obsahujú unikátnu formulu, vďaka ktorej sa ľuďom zvýši metabolizmus o 12% na 3 hodiny, vďaka čomu spália 100 až 140 kalórií. Tieto nápoje neobsahujú ani cukor, sú sladené umelým sladidlom s názvom sukralóza, ktorý sa považuje za zdravšiu alternatívu cukru a nekazí ani zuby a nespôsobuje na rozdiel od iných sladidiel črevné ťažkosti. Čiže vidíme, že firma si dáva naozaj záležať na tom, aby jej nápoje boli zdravšie. Okrem nápojov má firma aj produktovú líniu s názvom Celsius on the go, čo je vlastne prášok s ingredienciami, ktoré sú aj v nápojoch, a tento prášok si môžeme zmiešať s vodou a vypiť ho. Tieto prášky môžeme vidieť, že sú tretie najpredávanejšie na Amazone v kategórii energetických nápojov, čiže vidíme, že sú takisto veľmi populárne. Keď sa pozrieme na zloženie, tak tieto nápoje sa skladajú zo sítenej filtrovanej vody, extraktu z guarany, extraktu zo zeleného čaju, kofeínu, extraktu zo zázvoru, taurínu, minerálov, vitamínov, prírodnej arómy a už spomínanému sladidlu sukralóza. Čiže vidíme, že sa jedná o prírodný produkt, kde okrem spomínanej sukralózy nie sú žiadne umeliny ani farbivá, na rozdiel od ostatných energetických nápojov. Firma Celsius tiež spolupracuje so spoločnosťou PepsiCo,
ktorá je rieši distribúciu, čiže vidíme, že spoločnosť má za sebou naozaj veľmi silného partnera, ktorý do spoločnosti navyše aj zainvestoval. Bohužiaľ nie všetko s touto spoločnosťou je ideálne a ideálna nie je cena, pretože spoločnosť Celsius sa predáva za vyše 100-násobok svojich ziskov. Tu si však musíme uvedomiť, že firma rastie medziročne na tržbách vo vyše 100%, čiže je na zvážení každého z nás, či to je veľa alebo málo za takúto rastovú spoločnosť. Keď sa pozrieme na čísla tejto spoločnosti, tak tu je z hľadiska fungovania naozaj všetko v poriadku. Firme sa za posledné 4 roky takmer z 10-násobili tržby, konkrétne zo 130 miliónov v roku 2020 na 1,1 miliardy v roku 2023. Balance sheet je takisto úplne v poriadku, firma má 1,2 miliardy v aktívach a 350 miliónov v pasívach, čo aj v kontexte toho, že je firma zisková, nám dáva naozaj celkom veľkú istotu, že firma by nemala skrachovať, ani by nemala mať problémy so záväzkami. Keď si teraz trochu zaveštíme a pozrieme sa na moje odhady, kde by mohla byť firma o 5 rokov, čiže v roku 2029, tak ak by sme počítali s tým, že firma by rástla okolo 30% najbližších 5 rokov, čo si myslím, že by mohla, pretože teraz rastie o 100% a to ich ešte čaká medzinárodná expanzia, tak by sme mohli počítať s tým, že ich tržby by za rok 2028 boli na 4 miliardách. Ak by sme počítali s podobnou čistou maržou, akú má Monster, čo je 23%, tak by nám to dávalo čistý zisk 920 miliónov. Keď sa pozrieme na valuáciu, akú má Monster, tak ten sa obchoduje za 37 násobok čistých ziskov. Ja osobne však budem opatrnejší, budem počítať z price to earnings 30, čiže keď si vynásobíme 920 miliónov 30, tak by nám to dávalo market cap 27,6 miliardy. Aktuálne je market cap 13 miliard, čiže mnou očakávaná návratnosť by bola niečo vyše 16% ročne, čo je podľa mňa fajn návratnosť, keď si zoberieme, že index S&P 500 rastie v priemere 8 až 10% ročne. Ja som túto spoločnosť nakupoval na cene $51 za kus, o čom som informoval aj členov nášho Patreonu a momentálne som už 20% v pluse. Zatiaľ sa z mojej strany jedná o menšiu investíciu, pretože spoločnosť je stále na vysokých valuáciách, avšak ak by cena akcií klesala, tak by som veľmi rád dokupoval. Ak by ste chceli vidieť celé moje akciové portfólio a chceli by ste dostávať notifikácie o nových nákupoch, ako som robil aj v prípade LVMH a Celsiusu, tak budem sa na vás tešiť na našom Fidem Group Patreone. Link vám nechám dole v komentároch pod videom a vidíme sa na budúce pri ďalšom investičnom videu. Majte sa.